Čaute ľudia, toto je prvý vlog a som v nemocničnom parku a tuto si sadnem a ďakujem za 7 odoberateľov a keď dáte na toto video 5 lajkov, tak bude druhý vlog a dneska možno vyjdú 2 videá, toto je prvé, čo ja robím. A budeme sa len rozprávať. Toto video bude na 5 minút. A aha, niečo som našiel, ľudia. To čo je? Fuj, to je niečo také. Ukážem vám potom nemocničný park, ale vy to asi poznáte, ale niektorí nie, no. Tak, ale ľuďom vám ja nebudem ukázať, kde sú. No, tu sú hojdačky, toto už nikto není, tak ideme tam. A počkajte, lebo sem niekto ide. Tak tu sú hojdačky. Tu je druhá. Tu tretiu ja už neukážem, lebo tam je niekto. A tam sú zvieratá, a jak môžete vidieť, ale tam ja nejdem, lebo nechce sa mi. A tu je takýto kopec. A zajtra možno natočím aj short. Niečo tam ja napíšem. Jak sa môžete prekvapiť, no. Ľudia, tu sú nejaké nálepky. Keď ste tu boli, tak ste to videli? Napíšte mi do komentára. Digaha ešte aj tieto spíva takéto. A kož vám nebudem ukazovať, lebo to je nechutné. Skúsime niečo nájsť. Niečo podobné, nejaké peniaze. Kúkajte aj vy. Aha, tu je niečo. To je nič asi. Chcem nejaké peniaze. To je niečo. Tu je očividne, že sklo. Nepočúvajte ľuďov, lebo oni tu rozprávajú, jak neviem čo. A kúkajú sa na mňa. Ako keby neviem čo. Ale toto. Kámo, a jak tu sú nálepky proste. A tuto nie, tu je len jedna. A ešte nájdeme nejakú, keby tu nejaká bola. Tu je dole. Vidíte? Tu je dole. A tu sú stromy, jak môžete vidieť. A za chvíľku končíme vlog. Tu je kopec, to som vám asi neukazoval. Teraz sa trošku porozprávame a končíme video. Tu si sadnem. No ľudia, keď mi dáte 100 odberateľov, tak natočím 20 vlogov a po sebe. Tu je niečo takéto, neviem čo tam je.
A tak ľudia, toto už je koniec videa. Pokud sa vám tohle video líbilo, dajte like, odber a čaute!